Takže Robo si vo výpredaji kúpil bicykel, ktorý bol zlacnený o 70 eur z pôvodnej sumy 279 eur. Koľko je 1% z pôvodnej sumy? Koľkokrát sa 1% nachádza v ušetrenej sume? A o koľko percent bol bicykel zlacnený? Pôvodná suma bola 279 eur. To je koľko percent? 100%. A bol zlacnený o 70 eur. Koľko nám z tej sumy zlacnený v percentách? Áno, veľmi dobre. Presne preto, že aby sme vedeli, o koľko nám tu tá suma, o ktorú to zlacnili, je koľko percent zlacnenia. Áno, takže poďme sa na to pozrieť. Veľmi ľahúčko vieme povedať, koľko je 1%, keď vieme, koľko je 100%. 2,79. Ako si to zistila? Som videla tú celkovú sumu z pomienočnou So stovkou. Čiže tých 279 eur si vydelila s tými 100%, 2,79 €. Koľkokrát sa 1 euro nachádza v ušetrenej sume? Koľko ušetril? 70 eur. A pýtajú sa, koľkokrát sa to tam nachádza, tak evidentne to musíme deliť. A deliť to musíme z 2,79. No toto keď nahádžete do kalkulačky, tak vám vyjde 25,09%. Čo nám reprezentuje toto číslo 25,09? V podstate tých 2,79 predstavuje 1%. Čiže každých 2,79 € je 1% ďalšie a ďalšie a ďalšie, až kým nevznikne dokopy 70 eur. A to teda bude 25,09 krát, hej? Čiže 25,09 krát sa tam nachádza 1%, preto je to toľko percent, hej? Logicky. Takže keď je tu otázka, že koľkokrát sa tam nachádza, tak sa to tam nachádza 25,09 krát, áno? A potom je otázka, o koľko percent bol bicykel zlacnený, tak bol zlacnený o 25,09%. Stella trénuje vytrvalostný beh a dala si cieľ, že zabehne polmaratón, čo je približne 21,1 km. Toto je dôležité číslo. To je dĺžka polmaratónu, áno? Momentálne dokáže zabehnúť 8,5 kilometra. Koľko percent z dĺžky polmaratónu dokáže zatiaľ Stella zabehnúť? Keďže 100% je 21,1 kilometra, tak logicky z toho 1% je koľko kilometrov? Takže 0,211 km. Tých 8,5 km je len nejaká časť toho celku, ktorý mala zvládnuť. Takže pýtame sa, ako by sme vyrátali, koľko je to percent. 8,5 delom 0,211. Presne tak, čiže 8,5 delené 0,211. Čiže pozrieme sa, že v tých 8,5 kilometroch sa koľkokrát nachádza 1%. Celá vzdialenosť je 21,1 km a z toho ona zabehla 8,5. Skús tak odhadom, akú časť zabehla? Zabehla polovicu, zabehla, neviem, štvrtinu, tretinu. Máte 21, tam máte 8,5, tak to sme môžeme zaokrúhliť na tých 9, tak 9, 21. Teoreticky, ale to je koľko? Koľko je to percent? Približne. Odhaduj. Tak to je, neviem, takých... Môže to byť viac ako 100%. Prečo? Ja neviem, možno takých niečo pod 50. Niečo pod 50 sa ti zdá. Prečo? Lebo tak, keď... Odôvodni mi tú myšlienku. Tých 9, 21... Lebo tých 9 je menej ako polovica z 21. Nie? Hej, no. Tá polovica z 21 je nejakých 10 a dačo. A toto je menej, ale je to relatívne ešte stále blízko. Takže bude to niečo pod 50. Tamika odhaduje nejakých 40, 45 a výsledok je 40,28. Toto je dosť dôležité, tento brainstorming, ktorý sme si teraz urobili, pretože vy vlastne aj logicky by ste mali cítiť, že asi aká by mala byť odpoveď. Áno?
Že keď hľadáš, koľko je to percent, tak by si mal chápať, že napríklad keď ti poviem, že zjedol 10 koláčov z 20, tak koľko percent zjedol? No 50%, lebo zjedol polovicu tých koláčikov z 20 10, nie? A to je 50%, takže to viem povedať úplne takto z veku, že to je 50%, hej? Keď mal zabehnúť 10 km a zabehol 2,5 km, tak to je aká časť tých 2,5 km? No to je štvrtina, nie? A štvrtina je koľko percent? 25%, presne. Čiže vy by ste mali vedieť a chápať tieto súvislosti medzi časťou, že aká časť je to, keď to zadáš zlomku a koľko je to asi tak percent. Takže po 6 týždňoch tréningu sa Stella zlepšila a už zabehne 16 kilometrov. 16 kilometrov, že vydelíš tým 0,211, čo nám vyšlo v predchádzajúcom výsledku. A to bude, ja ti to prezradím, 75,83%. Čiže teraz už zabehne pekných 75% celkovej dĺžky. Ako povieš 75% v zlomkoch? 3/4. Čiže už zabehne 3/4 toho maratónu, už vie zabehnúť. Hej? A teraz skúsme použiť tú myšlienku, ktorú sme povedali pred chvíľou, že tú časť, čo bola časť? Čo je časť v tomto prípade? Tých 16 kilometrov, nie? Ktoré Stella zabehla. Takže ona zabehla iba časť tej dráhy, nie? A to je 16 kilometrov a že vydelíme to s celkovou dráhou, čiže 21,1 kilometra. A toto keď si nahádžete do kalkulačky, tak vám vyjde číslo 0,7583. A ty sa pozrieš na to číslo a urobíš z neho percentá. To znamená, že posunieš desatinu čiarku o 2 ďalej. A vyjde ti presne taký istý výsledok. Predstav si, že by si riešil tento príklad doma sám, bez kontroly. A predstav si, že by si sa pomýlil pri určovaní toho 1%. Nestačí, že by si mal zlé áčko vyrátané tým pádom, ale tú chybu by si preniesol do riešenia Bčka. To je nebezpečenstvo. Je to správna myšlienka, dokonale správna, ale musíš mať istotu správne čísla. Čiže zlyhať to môže na tom, že si prenesieš chybu. Hej? 31. decembru 2013 žilo na Slovensku 5 415 949 obyvateľov. Koľko percent obyvateľov Slovenska žilo v Trenčianskom kraji? Takže keď sa pozrite na túto tabuľku, okrem toho, že tu máme rovno zadané, koľko ich je na Slovensku všetkých, tak ešte aj tuto máme takto v tabuľke, že koľko je tu obyvateľov. Vidíš, v tejto tabuľke je to túto číslo. A pýtajú sa, že koľko percent obyvateľov Slovenska žilo v Trenčianskom kraji. Takže si nájdeš Trenčiansky kraj a pozri sa, koľko je tam obyvateľov. Nie žien, ale dokopy všetkých obyvateľov. Hej? Takže použijeme tieto dve čísla. Vlastne keď tú časť vydelíme celkom, hej, nejakým tým základom. A to potom následne, keď vynásobíme 100, to bolo to moje posunutie tej desatinnej čiarky, tak vlastne nám to vyjde v percentách. 592 394 deleno 5 415 949. A ten výsledok, to desatinné číslo, ktoré vám vyjde, to ešte potom posuniete tú čiarku o 2, čiže vynásobíte to 100. 10,94 zaokrúhlenie. Súhlasíte? Áno. Tu nám vyšlo ten výsledok, že 0, a proste je tam veľa čísel, a tak sme to zaokrúhlili, že tú trojku sme zaokrúhlili, tak prečo práve tú trojku? Pretože máme takú snahu percenta písať na 2 desatinné čísla miesta, aby to bolo ešte také čo najpresnejšie. Lebo vieš, ako keď napíšeš, že 10% alebo 10,94%, to už je skoro 11%, tak to je dosť veľký rozdiel. A hlavne pri takýchto obrovských číslach to je veľký rozdiel. No a neviem, proste sme sa tak dohodli, je to taká presnosť. Že ty keď ešte píšeš, na kalkulačke ti vyjde to desatinné číslo, tak si zoberieš 4 číslice za čiarkou, 4, lebo posunieš o 2 a ešte 2 spíšeš za čiarku
A až to štvrté si pozrieš, že čo je piatá číslica a to štvrté číslo, tú štvrtú číslicu zaokrúhliš. Hej? Tie prvé 3 len odpíšeš a nad štvrtým porozmýšľaš, že čo ide za tým, tak podľa toho ho zaokrúhliš. A teraz vás chcem poprosiť, aby sme sa pozreli na to Bčko tak, že polovica triedy, aby to vypočítala cez 1% a polovica triedy cez tento vzorec. Takže koľko percent obyvateľov v kraji s najvyšším počtom obyvateľov tvorili ženy? Ktorý je ten, ktorý má najvyšší počet? Ja by som tiež povedala, že Prešov. A pýtajú sa, koľko percent tvorili ženy? Koľko vyšlo našej polovici? Tomko? 50,63%. 50,63%, dobré. A koľko vyšlo druhej skupine? 50,63, 50,64%. Takže máme zobrať do úvahy teda Prešovský kraj, hej? Čiže budeme robiť s týmito číslami. Teda ženy, to je tá časť. Časť sú tie ženy, hej? Tak tých bolo 414 654 a všetkých, čiže ten základ, boli všetci, ich bolo 818 916. A krát 100 samozrejme. A vyjde vám výsledok 50,63%. Pozrite vlastne na tento príklad. Modný butík v nákupnom centre mal za prvý týždeň tržbu 1400 eur. Za druhý týždeň utržil o 210 eur viac. O koľko percent stúpla tržba v druhom týždni? Tak keď si to pozrieš cez 1%, tak vlastne tých 1400 eur, to sa zobralo za základ, lebo sme zisťovali, že o koľko viac ako tých 1400. Preto je 1400 základ, lebo k tým 1400 to porovnávame. A vlastne tým pádom ten základ bude 1400. A keď sa pozrite sem na toto, že hodnota deleno základ sa rovná percentá, tak je jasné, že tá hodnota to je tá časť. Len ja mám radšej slovo časť. Lebo keď povieš slovo časť, tak je to také, že rovno ti to tak evokuje v tebe to, že je to nejaká časť z celku. Hej? Že to je to, čo je ten kúsok. A potom máme ešte ten celok, ten základ, to, čo je 100%. Hej? Takže keď sa pýtajú na tú hodnotu, tak oni sa vlastne pýtajú tuto v tej otázke, že o koľko percent stúpla tržba v druhom týždni. Čiže inými slovami, oni sa vlastne pýtajú, že koľko percent je tých 210 eur, o koľko tá tržba stúpla. Čiže my hľadáme tú hodnotu pre 210 eur, áno? A pýtame sa, koľko je to percent. Že som tú hodnotu, čiže tých 210, vydelila celkom. Hej? A výsledok som vynásobila 100. A oni to počítajú tak, že vlastne áno, všimni sa si, časť vydelia základom, máme tu to isté. Vyjde im nejaké desatinné číslo. Hej? Aké desatinné číslo vyjde? 0,15, presne tak. No a teraz tu píšu v konci, že 0,15 píšem ako 15%. Vidíte? Čiže toto, kebyže hodíš do kalkulačky, tak ti vyjde presne tých 15%. Ale ako som vravela, ja sama to robím presne takto, ako to tu popisujú, že vlastne na kalkulačke si vydelím časť deleno základ, vyjde mi nejaké desatinné číslo, aj tu je to desatinné číslo a ja už si rovno napíšem, že teda výsledok je 15%. Rovno si to tam v hlave posuniem o tie dve ďalej, hej. Ja by som vám chcela ukázať, ako sa dá toto vôbec zapamätať, hej. Keď si urobíte takýto trojuholník, kde si sem hore napíšete, že hodnota, alebo aj časť, furt je to isté, hej. A tu dole si napíšete, že základ a teda percentá, alebo teda tá hodnota, to bude to desatinné číslo s tými percentami, hej. Tak keď sa pozriete na tento trojuholník, tak vždy podľa toho, že čo počítate, tak keď napríklad tu počítame, že percentá, hej. A keď ty v tomto trojuholníku zakrieš percentá, že toto počítam, tak pozri sa, čo ti tam zostalo. Časť lomeno základ. Dáš základ, tak ako ho musíš vypočítať? Časť deleno percentá. A keď máš, že časť,
Tak čo musíš urobiť? Základ krát percentá. Keď sú vedľa seba, tak je to krát. A keď sú nad sebou, tak je to delené a presne tak, ako je to tam napísané. Takže keď si to odtiaľto vytiahnem, tak poďme na to. Predstav si, že si zakryl tie percentá. Čiže mi vyšlo, že percentá sú zakryté a zostalo mi, že časť lomeno základ. Pravda? Teraz, keď si zakriem základ, tak mi vyšlo, že základ, teda lebo však je zakrytý, základ rovná sa časť lomeno percentá. A keď si zakryjem tú časť, čiže hľadám tú časť, tak mi vyjde vzorec, že časť sa rovná, toto je zakryté ten vrch, tak mi zostalo dole základ, nezmestí sa mi to tam, krát percentá. Stačí si zapamätať jeden trojuholník a stačí si zapamätať, že keďže toto tri veci sú tam, hej, že hore je stále tá časť, lebo je maličká a v tom vrcholčeku sa tam nič iné nezmestí. Tak tam je časť a dole si základ percenta jedno, ten základ a percenta je jedno, v akom poradí ich napíšeš, lebo je to násobenie, hej. A vždy podľa toho, ktoré zakrieš, tak tie druhé dve ti ukazujú, že či je to vo vzorci zlomok, akože delenie, alebo či sú vedľa seba, čiže násobenie.